Ahojte, všetkých vás zdravím u dnešného nového videa. Kto ma nepozná alebo si ma nepamätá, tak som Anit. Strašne dávno som už netočila takéto klasické sedacie video, preto tá pochybnosť, že či ma ešte všetci poznáte. Ale konečne som si na to našla čas a idem vám natočiť spotrebované produkty. V týchto spotrebovaných produktoch vám ukážem produkty za predchádzajúce obdobie, ktoré som už teda odkladala. Veľa som ich už neodkladala. Istý čas. Je to vlastne kozmetika, hlavne cenovo dostupná, drogérková, ktorú si môže dovoliť každý. Nemám high-end kozmetiku. Stojí to veľa peňazí. Toto je naozaj cenovo dostupné pre každého. Môžeme teda vyskúšať viacej veci a podobne, takže tu budú prevažne veci z DM-ky. Ale takmer všetky produkty, ktoré tu sú, mi vyhovovali, takže vám ich môžem odporučiť. Začnem s pleťou a mám tu takéto trio od Garnier. Je to micelárna voda, tuto som vám už určite ukazovala. Je to micelárna voda pre citlivé oči aj s kontaktnými šošovkami. A keďže som nositeľom kontaktných šošoviek, tak toto mi veľmi vyhovuje a oči mi to nedráždi. A pekne mi to zoberie aj vodeodolný make-up. Okrem teda riasenky vodeodolnej, tak s tým teda nepohne veľmi a nechcem ju drať. Na to používam teda iný produkt. Ale ako micelárka sa mi osvedčila táto modrá. A plus tu mám teda mliečko na odličovanie. Obidve sú teda z tej rady Botanical. A toto je s rúžovou vodou. Mala som zime takú dosť suchšiu pleť a celkom sa mi páčilo odličovať sa takým niečím iným, napríklad teda mliečkom. Siahla som po tomto, nebolo to vôbec zlé, ale aj tak som ešte po tomto mliečku zobrala micelárku a stiahla všetko dole, tak ale bolo to také príjemné pre zmenu. A plus tu mám toner, takisto ten Botanical a tento bol s hrozienkom a veľmi krásne vonia to, ešte doteraz mám v nose. Takže mám rada, keď si potom všetkom odličovaní ešte prebehnem pleť aj tonerom. Čo mi na pleť nesadlo, je tento výrobok od Topvet a je to pleťový olej. Je to pleťový olej s rúžovým olejom a s vitamínom E. Nespotrebovala som to úplne, je to takto nejak, ale mala som od nich ten marocké zlato. Čo je marocké zlato? Počkaj. No argánový olej. Marocké zlato. Argánový olej. A ten bol úžasný. Ten aj krásne vonial, aj bol taký no argánový olej. Hej, úplne bol super. A potom som zobrala vyskúšať toto a toto mi už až tak nesadlo, ani to už nebudem dopoužívať. Nechcela som vám tu ukazovať také, nemám ich tu ani sprcháče, deodoranty a tieto veci, lak na vlasy a tieto, pretože to je stále to isté, čo sa stále opakuje a každé jedno spotrebované produkty mám furt tie isté produkty. Baleácky suchý šampón na blondiavé vlasy, zelený Taft 4 alebo 5, Garnier pod pazušky ten tuhý alebo Adidas ten Fresh Cooling v spreji, to je vonia najvyššej čistoty, ak to furt hovorím. Takže toto nič sa nezmenilo. Takisto používam tento stále odličovač očí, je to ten dvojfázový. Čiže odstraňuje aj vodeodolný make-up. Ale tento krásne striedam podľa toho, v ktorom obchode akurát som, že sa mi minul ten z Lidla, ten Cien. Ten je podľa mňa ešte lepší ako tento baleácky. Obidve sú úplne cenovo nádherne výhodné, ale ten Cien, ten je super. Ten je tiež taký dvojfázový s olejovou zložkou a ten zoberie všetko. Farba na vlasy. Zvyknite sa ma pýtať na farbu mojich vlasov. Poväčšinou, poslednú dobu, používam tento Garnier Color Sensational S11. A to je vraj oslinivá stříbrná. Ako vidíte, mne tie odrasty zoberie tak trošičku s takým zlatým, žltým nádychom. Trošičku. Zvyšok vlasov si nefarbím. Farbím si vždy iba takto tie odrasty a na zvyšok vlasov si už teda nedávam farbu a potom vlastne oni už takto sa sami nejak zostanú, hej? Lebo však aj toto bolo niekedy raz tuto vpredu. Takže dĺžky si už nefarbím, jednak sú dostatočne svetlé a tá farba sa mi páči. A potom sa mi podarilo odpaliť si vlasy. Nechtiac som si ich raz odpalila a to túto niekde mám taký, no takú, jeden pásik ofinkový tu mám. Úplne bola taká tá žuvačka z toho, to bolo katastrofa, preto som sa potom musela aj takto ostrihať, teraz mám vlasy asi takto, odtiaľto takto.
No nič, pretože keď som si farbila vlasy, vždy som si urobila to hovienko, som si tak zatočila a potom to, čo som tu mala nafarbené a jak som si to takto zatočila, tak toto ležalo vlastne na tom a odpálila som si ich. Bravo, Anit. Takže odvtedy si dávam strašne veľký bacha a toto proste balím do zvlášť sáčku a potom si dávam ešte jeden sáčok na to. Takže toľko k mojej farbe vlasom som chcela povedať, táto garnierka. Ale chcela som vás poprosiť, mohli by ste mi náš dole pod video napísať, s čím ste spokojné na vlasy. Ja vám tu ukážem nejaké vlasové prípravky, ktoré som používala ja. Furt to nie je to brutálne, čo by som chcela pre svoje suché vlasy, aby neboli také suché. Hlavne teda konce mám veľmi také, no suché. Chcela by som ich riadne vyživiť. Na to som si kúpila aj tento šampónik od L'Oréalu. A mal by to byť, teda je to série Expert, ktorá by mala na suché vlasy a proste ich dať nejakým spôsobom dokopy. Neviem, nestalo sa tak. Ale teda nemôžem čakať zázraky po používaní jednej flašky. Ale penil krásne. To som sa až čudovala, že jak málo stačí a jak dobre pení. Mám rada, keď šampón pení. Takže mám tu aj toto. Povedzte mi, dajte nejaké tipy. Dajte nejaké tipy, že čo používate vy, alebo čo sa vám osvedčilo. Potom tu mám z takých klasickejších šampónov, naopak, tento Garnier Botanic Therapy. Kokosové mlieko s makadamiou. Suché vlasy bez lesku. K jednému šampónu vždy spotrebujem 2 balzamy. Vždy. Proste dávam si veľa balzamu evidentne, ale proste chcem. No, takže môj pomer šampón a balzam je vždy takýto. Mám to na novo kúpené, lebo mi to krásne mi to vonia. Predtým som vôbec neznašala. Úplne som nenávidela vôňu kokosu. A teraz sa mi veľmi pozdáva, takže neviem, že sa nejak vyvíjame. Bolo to dobre, mám to znova kúpené, pokračujem v tom, ale ako hovorím, poradte mi niečo super. Vyskúšala som aj túto proteínovú masku na vlasy od Schwarzkopf, ten Gliss. 4 v jednom Shine Mask. Neviem, neprišiel ten wow efekt na moje vlasy, ale na Lejline vlasy, keď som ich dávala do dĺžok, na také tie mladé vlasky, to bolo veľmi pekné, potom ich mala také hebunke. Na jej vlasy sa mi to páčilo, môjim to už evidentne nepomohlo. Čo mám vždy doma, je tento olejíček na končeky vlasov. Momentálne tam mám tiež nejaký od Schwarzkopf, tuším, ale ups. Ale k tomu, co sa vždy vraciam, lebo má dokonalú vôňu. Strašne sa mi páči tá vôňa. A dávam si ten olejček, alebo aj ten olejček, ktorý momentálne používam po umytí vlasov aj do dĺžok. A potom každý druhý, tretí večer si končeky s tým pretieram v noci. Nechcem, aby sa mi veľmi zamastili celé vlasy. Takže takýto olejček mám tiež vždy doma. Mám tu ešte niečo na pleť a to je tento peeling od Balei. On bol taký gelový a boli v ňom také väčšie občas vyskytujúce sa hrudky, to nazvime, pretože ten peeling momentálne mám od Žai a to je úplne, ako keby tam bol kokos, to na piesku v tej jednej tubičke napchaty. A toto bolo iba také naozaj také občas. Ale tak vyskúšala som, bolo to na normálnu až zmiešanú pleť a mala som to na kraji vani, že keď som si dávala vaňu alebo keď som sa sprchovala, tak som si s týmto pekne stiahla dole najprv to, čo som mala na tvári a potom vlastne som ešte dočisťovala ostatnými vecami. Takže ako taká na kúpačku vec, to bolo fajn. A mám rada strašne tieto baleácké produkty, pretože ich veľmi rada tak skúšam, lebo sú naozaj cenovo výhodné a nikdy nevieš, kedy motika vystrelí a nájdeš nejaký svätý grál. Make-up, ktorý používam už roky, je tento Catrice AG Liquid Coverage. Mám ho strašne rada, teraz mám 20-30. Hej, 20-30. A je to make-up, ktorý mne strašne, ale strašne sedí a už naozaj po tú dlhú dobu mi veľmi dobre sedí na pleti, že nemám s tým problém, mám rada ten matný finish. Dávam si ho momentálne iba pod oči, lebo mám kruhy ráno po premnených nociach s natankom. Takže láme pod oči si dám a potom tam, kde mám akurát niečo, čo treba na líškach trošku zamaskovať. Takže vôbec to momentálne s make-upom nepreháňam, čože super. Takže tento mi sedí maximálne, myslím, že budem v ňom pokračovať ďalej, pretože nemám dôvod siahnuť ani po niečom inom a skúšať, pretože toto mi sedí úplne jak rýt na šerbel. Posledné dve veci.
To bude rýchle. Mám tu bambucké maslo od Top Vet takisto a je to s čokoládou. To voňalo úžasne. Nemám to úplne spotrebované. Oh, chýba tam ešte nejaká štvrtka, by som mala domíňať, ale už je to dlho otvorené, už si to nebudem na seba dávať a bolo to vynikajúce. Mám strašne rada bambucké maslo, hoci sú také tuhé a hlavne v zime ich mám rada, lebo má v zime dosť suchú pokožku a krásne to vyživí. Vždy som si to dala večer na ruky, trošku rozohriala, roztopila a potom som si vlastne natrela telo a ešte ráno som cítila tú krásnu čokoládovú vôňu na sebe. Takže toto bambucké maslo bolo super a keby mi opäť prišlo pod ruku, tak si ho zadovážim veľmi rada opäť. Posledná vec je tu moje najobľúbenejšie, čo momentálne existuje, tak je to táto Jaya Kupuaku a je to hydratačné samoopalovacie telové mlieko a veľmi, veľmi, veľmi ho mám rada. Nestojí veľa peňazí a krásnu farbu urobí. Nemá, nezdá sa mi, že by mal nejaký oranžový nádych. Jediné čo je to, zleze zo mňa dole, jasné, však ako není to tam na mne priškvarené, takže jakmile idem do sprchy, alebo dám si vaňu, alebo niečo takto proste, hej, spláchne sa zo mňa. Ale ináč je veľmi krásne a nádherne vonia a pokožka je po ňom strašne hebunka. Takže ja to používam počas celého roka ako v podstate také telové mlieko, ale dávam si to väčšinou na spodnú partiu. Vyskúšajte, neolutujete. A to je všetko, priatelia. Dneska to bolo také rýchle, ale nevadí, na zahriatie je to akurát. Napriek tomu dúfam, že sa vám video páčilo a kánov určite ho podporte lajkom. Kto ma ešte neodoberá, tak budem rada za každý ďalší odber. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Predpokladám, že to bude vlog, alebo to bude jarný haul. Nechajme sa prekvapiť. Ahojte.